Začína sa naša akcia. Myšina babka nás vynkla. Musíme liesť oknom. Máme diváka? Takže, môžeš ísť na to. Ešte posledné slova. Dúfam, že sa nezaseknem. Ináč mala som ísť, ja som asi chutia. A čo? Nevadí, ale bude to na teba, keď vláčo poandíš. Mám ti tako helfnúť? Zatiaľ netreba. Počkaj. Ale fuj, prečo to musím vynechať si na teba? Au! Ja nemám skúsiť za to, čo mám. No nemáš. To musíš tako vyťahnuť. Hlavne sa nedolám. Ja som genius. Si tam? Jasné. Tak sa nám ukáž. Čau! Dobre, tak my ideme okolo a ty nám otvor. Skočiť do vody. Hlavne napravo okno. A poď, ideme okolo. Bež. No, tak idem. Vítaj. Opäť ďalej. Tadík. Ale sme vo vnútri. To hlavná kačka.